Začína. Ja som Keď sa ja. Si rýchlo užijem ešte jednu manúku. Poďte. Preč, celé preč. Môžeš. I'm 10 and the other 16, right? Tiny tech. Musel dať na spodok. Je to dobre vidieť? Dobre vidieť tam karty? Keďže tu nie je zaškýpka, nie lásky. Hej, však, lebo ja ich možno vidím. Vidíš? Sme rôzne? To je živý prúser. To je živý prúser. Achievement unlocked? No, pre Martina to nie je achievement, to robí každý. A nemáš to nič skoniť. Tak už si to teraz nevidel. Tak teraz to môžem povedať. Ale obchádzaš tým top nota, keďže máš zlý hand, takže... Aha, už to mám tajný tag od teba. Odtedy, už sa nemusím dať do výzania. Počkaj, samo bol štvrtý, že? Nemôžete zobrať timebolky, keď ich nemáš na ruke. No však... To sme sa tak dohodli za molotom. Maťo, ukašal som ťa? Že s tým, že tam také stavbe? Koniky z koľko ich mám? 2, 1. Čak? Jeden Gandalf z červená. OK. Si zapísal? Áno. OK. To len tak? Na sucho? To je boring, čo dal iba. Trigger. 7-6 v treťom. Ťaha. Ešte ti zobral kartu. 7-6 plus diska. Bane. Môžeš. Upkeep. Taveru. Bez toho sa by som... Počujem tretí. A tretí by som tiež asi nemal šancu na výhru, ja som tiež išiel na ten plán, ale... Za 7. Kúkaj sa, čo to robí, akože asi to je jedno. Pomeň. Vy tu ťahaj 4 za kolo. Konco nosič. OK. Môžem? Ideš. Trigger.
Bude, no. Na legacy, že šo je to. Mal zemraku Embringera, každého toho tatu a potom ho zabil. Ja som sa prvá si zomrel práve. To vieš, ak to urobil. No, tak bohužiaľ, neviem, že robíš. Mám malo, čakujem si to. To je už trošku moc. To je už trošku moc. Druhý? No. Koľko máš keď neviem? 5. No, a idem. Nechám to tu, ja sa budem. Čo to? Vyčerpanie. To je reverse time. Trigger. To je normálne. Na psycho. Trigger. Ja odrazu je trochu nemôže hrať Magic. Aké to je? Keď odrazí Tonda do 4. kola, nás pavier na stôl a je to strašne pomalé. Nie je to pomalé však, ale... No 12 pavier s discardom medzi tým hergálom. Koľko extra kolúž bakom? Čo? Teraz nemá žiadne. Zatiaľ žiadne, ale 3 sú exile. A 12 karet na ruke? 8. A ešte jeden... Roman, ako sa považuješ? Pán Vlaši. Ešte jeden reverse pack volky na... To všetko tam volky? No dobré, keď je trojmanový. Môžeš ísť. Discard? Taking to it? Mhm, Vic. Čo ty manažeríš? Čo otočím? Čo zle? Nie, na kombatu. No jasné, poď. Bude remaňa? Zmyšľam. Nie, to nikto tam mohol brať aj doma. Remaň. Petr, čo si mi dal diskar? Hovorí k niečo som ten. Pač. Nikto? Píše si do deadnotu Patrik Smatana. Idem znova. Ako sa tiem, to budem sa ešte dať. Jak vyzerá? Idem znova. Počkaj, konecko. Sedem? Aj ni ten? 4, hej. Nemáme až takové kolo, ako sme si mysleli. Ako to ešte od mňa kúpim? Čo kúpiš? Nič sa neupláca. Damage 5, 4. OK. Ja budem mať si len, že prišiel projekty. Bart, targetujem sa. Môžem sa pozrieť? Jasné. Party. That's all he can do. Someone in the kitchen of water. Môžem sa páčiť spýtať?
No jasne. Nesmie, máš to nesmie, plný počuť, alebo zabiť. Chceš ísť mimo? Až, môžeš, ja on ti tak ukážem. Opica, opica, warpingová? Ja som schopný vlastne celý ten len tak vlastne zahrať toto. Či nie, že lebo to ešte neprišiel. Teda on dá najprmeň ho, plus 1, plus 1 kantre a potom sa zmení až na 0. Áno, dobre, dobre. OK. Rizos? Hej. OK. A čo to, utočí? Ne, ne, to je tapnuté ešte. Aha. 9 many. 9 many to stojí, bo som to akože separoval. A koniec kola. Diskarčka. A ešte, 6. Martin, daj si kocku na jeho balík, aby si na to nezávodil. Štebudný. OK. Mám si kolo. Opäť. Môžem tým. Chcel bouncnem a potiahnem. Stavím jeden do teba. 5. Útok za 6. Toto si večer pozriem a každý večer to bude pozerať. 14. Čo? Lebo to je tak super magic. Nevieš, Roma sa rád týra sám seba? Nie. Budu sa mrej. Jazdí island proste. 3 trigger. Tak to je pravda. Dve extra kola. Útok za 6. OK. Fúkla do ucha. Nepríjemný plechty. Ja mám jednu, volá sa Rurik Tar. Za 6 many, 6 vigilance, ktoré povedz, že keď... Ten červený zelený? Toho som už raz dostal, bolo to príjemné. Kritiknem ti ho, aj tak sa stačilo. Pokračujeme. Okay, pozriem sa, ešte to práve dostal. No je zabilo ma tu. Máš 70. Tak dva si zoberám.
Áno, tu si to ešte chcel spýtať. Som sa mal asi ja. Samo? Ja ešte neviem. Páči, čo si tam otvoril? Harmonizmu nebo? Ja chcem si ukázať, že aha, v tom treťom bola Forsna. Hej, hej. Páči, má na takéto hry. Keď na to mám motiv. Áno? Matúš by mocne musel tak Zase tá tvoja škoda radosť. Začnem ja teraz, prerušu sa čo ty. Ja si nie zošli. Čo mám k tomu? S Čendom som Že čo sem, Shredder Wins, ale že nie, ja to akoto veci nechám. Tak ťukaj, čo si mohol mať. Expedičný na tým príde. Tiež máš preskenované všetky od toho, že? To bude finál. A ja chcem, aby hrali oni dva proti sebe. Modrý trón preto kolám. No. Krásne finále. Tak chcem, nie. Ale tak sa snáme, že to hovorí, ale by je lepšie. Čo? Tam by to trón mohol mať lepšie. Čo? To je pravda. Proti mne? Áno. Ja si myslím, že... No, proti modrým tam, neviem, ne. Určite to má lepšie ako... Tak to hej. Aj keď to ešte som hovoril Tiborovi, že no, to je dobrý meč, dvakrát hľadu už to tom kole. Nemám. Začíname ja, či ako sme hovorili? Čo, že ja začínam? To bolo nejaké kip? Ja to kipnem. Asi sa nepozeral, mohol by si vidieť, že ja mám ty na ruke, keby si to viac naklonil. Ešte bude finále, ale zazývam, čo sme nejaké. Som sa tako miešal. To vyzerá ako MRG SK. MRG. Mne nič nebolo vidieť. Martin myslel, že sme spíšli. Potrebuješ niečo? Nie, ja sa nám... A idem sa po vodu. Teraz si môžu kúpiť ho hen? Čo? Teraz si môžem. Myslím, že dal Gamos. Čo? Čo už si myslím, že dal Gamos? Staň by si ceny nemal. Fakt? No. Čo? Je to také zlé? No podvádzanie, hej. Á, tak podvádzanie. To je silné slovo na toto. Podvádzanie, tu dáš ten nejaký platí daň. Čo? Tu dáš ten nejaký nezaplatí daň.
sedíte v roli, aby chalí prvý rok museli tak o 4 a kde si? Boli aj ruky si to miešané. To som Mulliganom, že niečo? Judge? Čo si našiel? Vežu. Ide, šance. Vežu. 7. Čo si dám takto? Ty začínal, hej? Áno. Because it may be a big qualifier, right? Or...
Mám si mapu. Ihlu. Ty ihla je zlá. Čo hovorí ihla? Ešte nič pri... je na steku. No, dobre. Čo som spomenul? Lightning Storm? Think mám Nexus. OK, budeme si pamätať. Počkaj. Je to hladko. No máš. Čo otočím? A hodím tam do bloku. A môžu aj to. Máš za 5. A môžeš ísť. Trigger. Tak určite. Toto je v hrobe? To je efektívne? Áno, toto je v hrobe. OK. Dobre, nič. Ne, hej, celé. Tak je. Idem do kombatu. Dobre, tak keď sme v kombate, tak... všetko tápnem. A... Mám sem fešiho. Ak strane jeden damage do teba? Dva. Zničil si mi všetko, čo som mal. Všetko. Idem bez triggeru. Mm-hmm.
So close and it's so far. Sekvencovanie? To je jedno. No. Môžeš. Máme ísť na treťu. Po každej, hej, aj pre druhou, aj pre tretiu. It might help. Ale to nebolo pomôcť.
Yes. Druhé kolo. Tu máš zase dva rôzne? Tretí Endbringer. Ideš. Žiadna poznámka, Konina? Bez komentára. Fašírka, bez komentára. Poď, Stifle. Yep. Môžeš. O, jak však je taký modrý. Za dve many, z country, aký máš na bloč a ťa. No, skôr. Ďahej kartu. Hrával som to v UV akurát. Si teraz si mu to mohol dať. Takže, a on by ho potiaľ sa to. Tretia hra? Tretie kolo? Vieme, čo povedať kolo. Tak sa hra Tron, proste, vy to nechápite. Tron, majte byť malé karta. Kedy bude hrať čo? Na 10 minút toto porieši a spätil sa potom. Teraz si ty judge? Vieš mi dať nejaký game moves alebo niečo? A pri šeskou vyžiadka bola jedna remant. Áno, tak bola taká, tak sa mám dopreč. Modern nehrozí, tak šiel by som na tie...
kvázi majstraky alebo jedno VMC kvečko alebo slovenský, ale neviem, že som to ale na papier... To mohlo byť bežo obo. Ja som vidím. Nemám čo iské exilovať. Ledba len toľko permanentov. Ja by ste museli... Sám čo mi dáma. No však, na začnú čekať. Ako... Ďalšiu kartu. Dobre, doma na prvú. Nedal som proti nemu. Tak to bude. Si hraš to? Na papieri. Bude trošku najbližšie. Rebuildnúť to. Tak určite. Lamoga. Ako dvakrát porazím nad názvom a prehrám s týmto a s Koko. Dobrý mečov, tak dobrý mečov. Lúzol som to už. Prehral. Po slovensky. Mhm.